Vlastne my Romovia, by som povedal tak, že úplne sme spätí s hudbou. Či už pri tom živote každodennom, ja som si všímal, na romskom tábore som vyrastal a v podstate tam už ráno niekedy už také halgatovy a tak ďalej, ale toto bolo niečo, čo zo života, hej, keď spievaš o chudobe, o trápení a tak ďalej. To bolo tak, že naši Romovia takisto pochádzajú zo Sabina, veľa hudobníkov, muzikantov a oni každú nedeľu sobotu hráli ráno v lete vonku a ľudia sa tešili, čiže tancovali. Takisto sme vyrastali na tom, čiže Romovia naozaj milujú hudbu. Ja taktiež milujem hudbu a aj keď Romovia nemajú nič, možno sú chudobní, ale keď už počúvajú tie piesne, tomu sa radujú, to im dáva takú radosť do života. Pamätám si, keď tiež ako tu v Sabinove v podstate hrali takú cymbalovú muziku, že husle ako prima a proste boli naozaj dobrí muzikanti, volali ich proste aj tu do celej okolice hrať. Takže pamätám si, ako to je to v nás, je to niečo, čo proste je v tebe, to, čo ťa formuje, kde bývaš, okolie, kde vyrastáš, to, akú hudbu počúvajú tí ľudia okolo teba, proste to je v tebe. A tak generáčne, pamätám si, keď sme napríklad, keď niekto začal už spievať Algato, tak všetci spozornili a všetci plakali. A potom niekto spieval, proste, ktorý bol obdarovaný väčšinou a tak. Takže hudba v podstate, ako keby ľudia sa vedeli aj vyplakať pri tej hudbe, keď proste, hej... Súčasť toho. My sme ako nepoznali vtedy Boha, tak to sme žili a ľudia naozaj sa vyplakávali pri tých piesniach, ale vieme, že hudba v podstate formuje myslenie človeka. A vlastne o tom sa chceme aj teraz rozprávať, lebo hudba môže mať aj veľmi depresívny a zlý vplyv na život človeka. To, ako myslí, toľko ľudí majú idoly vo svete, ktoré v podstate ničia ich život tými textami, ktoré sú ľudia mnohokrát nevedia a začínajú spievať v podstate texty, opakovať veci, ktoré majú obrovský vplyv na ich duchovný život. Ináč, mnoho z textov našich rómskych pri skladbách tak používa vo väčšine také truchlo spevy. Je to taký truchlo spev. Bude to čardáš, niečo radostné a potom mnoho z toho je, že je to truchlo spev. A mnohokrát sa tam používajú slovíčka, ktoré sú viac takým prekľatstvom, by som povedal. A s tým v podstate asi súhlasíme všetci, že pokiaľ príde to obratenie v kresťanskom živote, tak ja osobne napríklad odporúčam našim ľuďom vlastne zo zboru, aby počúvali chvály a dávali si pozor, aby nepočúvali takéto pesničky a aby neučili deti spievať takéto vyznania, že čoro som, meral, nasválo som a tak ďalej, chorý som, zomieram a tak ďalej, alebo manželka mu opustil, nechala. Ja verím, že to má obrovský vplyv na to, čo vyznávame. Určite, Marek, súhlasím s tebou. Aj ja taktiež v našom zbore vyučujem ľudí a hovorím im, že naozaj je veľmi, veľmi dôležité, že akú hudbu počúvaš, aké texty, čo prehlasuješ nad svojim životom, lebo to má naozaj vplyv na tvoj život. Hej, a napríklad, keď ty budeš, ako si spomínal, že stále spievať, že zomieraš, že si nemocný, chudobný a tak ďalej, tie negatívne veci, jednoducho to ako keby si sial do svojho života, ako keby si to povolával do svojho života, takže buďme múdri veriaci, že naozaj prehlasujme nad sebou dobré veci. Radi by sme niečo povedali zo svojho života. Ja osobne možno nejakú takú rádu do života, ak to pozeráš, ak rozmýšľaš nad tým, či je to dobré počúvať svetskú hudbu, keď sme už veriaci ľudia, čo je zdravé, čo je nie, čo je už extrém. Čo je extrém už napríklad, keď povieme, že vôbec nepočúvať hudbu zo sveta, alebo čo by bolo pre veriaceho človeka úplne v poriadku? Čo si myslíte, bratia? Ja si myslím, že tiež nie je možné označiť, že keď niekto si počuje svetskú hudbu, že je to hneď hriech,
hej, a ak vlastne není tam nejaký hriešný, škaredý text s nepeknými slovami, pretože pokiaľ je to iba truchlospev alebo nejaké slova, že žialím, plačem a tak ďalej, aj v žalmoch nájdeme takéto texty, hej, alebo Jeremiášov plač a tak ďalej. Čo je dôležité v podstate, že nesnažiť sa, aby sme urobili rázny, akože takto to musí byť všade, pretože každý má svoje pocity. Vlastne to kresťanstvo a chvály, uctievanie alebo hudba, no nedá sa to oddeliť. Jeden z textov hovorí, že Elizeus, keď mal prorokovať, tak hovorí, teraz mi privedte hudobníka, kým hudobník hral, zmocňoval sa o Hospodin. Takže má to svoje, hej, a síce mi poviem niekedy, že hudba nemôžeme ju oddeliť od kresťanstva, lebo je súčasťou toho. My chválime Boha, uctievame Pána v našich zboroch, ale máme aj radostné chvály, kde sa tešíme a vyznávame takú vďačnosť Pánovi. Naše chvály majú texty, kde radujeme sa, vyznávame a uctievame Pána. Určite hudba je súčasť ľudského života. Ja si myslím, že Boh dal tú hudbu, aby človek sa mal lepšie, aby prežíval radosť. Takže otázka je, či by kresťan mal počúvať svetskú alebo kresťanskú hudbu. Samozrejme, že aj ja si niekedy vypočujem, niekedy som motivovaný nejakou dobrou melódiou svetskou, ale viacej by malo byť v našom dome kresťanské chvály.